máme to tu. Už sa mi to hento. Ja som si vtedy zatiaľ nabíjal mobil. A máme to tu. Nová season, ľudia. Čo môže na to zbrať? Tu. No nič. Ty boku, ja sa tak teším. A čo môže na toto zbrať? Jadaj. Najskôr si ohodnotíme Battle Pass a potom si zahráme. To čo bolo na začiatok. What the hell? Počkaj, ja mám kúpený bet. Ja som vedel. Ja som to vedel, že mi ešte zostane hento Fortnite crew. Hej, ľudia, napíšte mi do komentu, že dokedy mi vydrží tento Fortnite crew. Lebo už mi to vydržalo do druhej season, tak. Že yes! Nemusím si kupovať Battle Pass. Ako keby proste zadarmo to mám. A to čo je? Na čo mi to bude, keď mám Battle Pass? Nechcem ho. Dík. Počkaj, ja si takto dám. A ukáž mi za mňa. No dobre. No nič, ideme si zatiaľ ohodnotiť Battle Pass. Takže ideme na to. Máme tu ako prvé túto Cassidy Queen. Dobre. No nič. Potom tu máme takéto. To vypadá ako keby vedela robiť s kartami. A tuto má nejaké meče. To je podobné ako z tej season, jak tam bol Peter Griffin. To bolo dobré. To je ako dobrý dance. Toto je sprej ako keby ku tomuto. Tuto máme trailu, karty. No, pekná. To asi budem používať. Ja budem hrať aj tieto komba. Ukáž. Ja neviem, jak si to je. Full screen. No tak. Máme tam aj to nové auto, jak je. Máme tam ešte glider schody z kariet. Ne. Tuto máme takéto meče. Ukáž. Dobre, tuto máme V-Bucksy, tuto máme emote. Pekné. Dobre. Zase schody z kariet a tento styl sa mi že vôbec nepáči. Tomuto hodnotenie by som dal 8 z 10.
To vypadá, že to je nejaká chemička toto. Na toto som, ako táto baba je fakt cute. Tá sa mi páči. No tak to je, hej, to vypadá ako keby proste... Ona študuje, možno to, tento screen, možno má niečo s hýlami, lebo vidíte toto tie hýly. To je divné. To má fakt zaujímavé oko. Fakt. No, dobre. Vy si to potom môžete ohodnotiť, ja vám zatiaľ len ukážem. No ja vám to budem hodnotiť, ale vy môžete buď so mnou súhlasiť, alebo nebudete. Dobre, tento, jak sa to volá? Neviem, jak sa to volá. Tuto mám ďalšie V-Bucksy, tak to vypadá, že sa to budú ľahko... Hej, ale ona je fakt akože cute. Ona je cute. Lakosty. No nič. Hej, prečo stále dávam krúžok? Dobre, ideme na druhý styl. Tento pickaxe budem používať, ten sa mi fakt páči. Tuto máme, že healy. Tak ona bude asi nejaké NPCčko, ktoré bude ťa healovať. Tuto máme 100 V-Bucksov zasa. Tuto máme loading screen. Tak. Tá myš. No tak to je taký jednoduchý. Pekný. Dobre. Tuto máme druhý styl, ten sa mi tiež páči ako. Tomuto skinu by som dávala, že 9 z 10. Fakt sa mi páči. Tuto toto je zvedavé, že či budeme na ňom stať, alebo či ho budeme držať. Ježiši, fuj. Ale kde by sme ho zasa držali? On beží do toho portálu. Miau. Tak. To možno súvisí niečo s touto sezónou. Ukáž. To sa mi páči, to si potom zoberám. Ďalší loading screen. A ten je taký, ako nie je tam toho toľko plno, ale možno toto tiež bude niečo súvisiť, lebo môžete vidieť, že tuto je taký pozlatený a on, toto je to, čo to, toto je zlatý. Tuto máme back blink, pekný. To súvisí k tomuto. Tuto máme dance, taký menší. Tuto máme, to je pekné. Tuto je hlavný záporák. Toto je trailer, ale ako, neviem, čo znamená to trailer. Dobre, tuto máme toto, banerikona. Tento sprej asi znamená, že bude mať viac variant. Tuto má pickaxe, to je taká palica. To je pekné. Tento skin určite budem používať. Hlavný záporák musí mať vždy veľa peňazí. A vlastne v tejto sezóne myslím, že ide o tie goldy, že? No.
Tuto máme 100 V-Bucksov a tuto taký gentleman. Ten sa mi fakt páči. Tomuto hodnotení by som dal asi tak 9 z 10. 10 z 10. Lebo toto sa mi že fakt páči. To budem používať. Tuto máme docela cute. Dobre. Pikixi, počkaj. Oni dávajú takú zlatú hentu. Pekné. Tuto máme Backblink. Zlatý. Bang, bang, bang! Bang, bang, bang! Hej, ľudia, ak poznáte Thanosa, tak asi viete, čo znamená toto z Squid Game. Bang, bang, bang! What the? Čo? Možno Thanos v tejto sezóne niečo bude mať spoločné s touto babou. Tuto máme loading screen. To je pek. Tento. No nič. To čo je? Jaj, to sú zlaté. To je pekné. Dobre, tu máme tento dance. Tuto máme tú babu. To vypadá jak DJ-ka. Ukáž? Tuto nemáme, že? To je pekný glider. Tuto má pickaxe tiež. V inom stylu. Toto má 100 V-Bucksov. Pekný spray. Diamanty. To vypadá, že ona bude... Tuto som niečo našiel. Počkaj, jak sa to dáva to... Takto. Čumte. Tuto budú asi nejaké lanka. Tuto máte Battle Bus a tuto máte tú skalu. Takže tam bude asi aj nejaká skala od vlka. To ma zaujíma. Dobre. Toto hodnotím. Ten sa mi, že toto s tou maskou sa mi páči, ale bez tej masky sa mi vôbec nepáči. Takže toto hodnotím 7 z 10. Sorry. Zase som išiel preč. Dobre, teraz to vypadá, že tu máme takého Big Deal. Dobre. Tuto si dáme toto. Ne. Big Deal. Yes. Sorry ľudia, teraz to musím dať trošku narýchlo, lebo za chvíľu prídu rodičia a vlastne oni tu budú zase rozprávať a ja to musím urobiť fakt narýchlo. Takže teraz som na chvíľu stopnem, ok.
Dobre, teraz vám to nebudem až tak moc komentovať, sorry ľudia. Tuto máte toto. Tuto máte pekné, ten backblink. Toto budem používať, sorry. Ale toto, že budem používať. Tohoto tiež budem používať ako trosky. Tuto máme uhorku. To vypadá jak rajčina. Dobre, toto je rajčina. Tuto máme 100 V-Bucksov. Tuto máme ďalší sprej. Rice and Bright. No, dobre. Hej, what? To čo je zasa? Tá hub vypadá, ako keby vyšla z desaku. A ten Midas vypadá, ako keby bol postihnutý. No nič. Toto máme teraz takéto. Toto máme Big Deala. Už môžeme vidieť. Ale máme tu aj toto. Toto máme Big Deala z toho hento. Šálku. Tomuto by som dával 8 z 10, lebo mám rád tieto troskiny. Mne sa fakt páčia. Dobre. To čo je pickaxe? Nehovor, že to je pickaxe, lebo čo mi jak to zobere. Jak to je štěpanie. Nehovor, že by si na tom to... To je fakt pickaxe! No nič, dobre. Ale páči sa mi. Tuto máme srdiečka, dobre. 100 V-Buckov, tuto máme GG. Tuto máme ďalšieho Macka. Tuto máme backblink. Možno to s tým bude súvisieť, akože ty si zoberieš z chrbta ten pickaxe, vieš? Tak. Tu máme tento. Samé baby tu sú ako... Fakt. Jako... To sa mi páči. To vypadá fakt dobre. To ti takto poviem, že ten dance vypadá úplne najlepšie. Tuto máme GG pesničku. I want to die. Ty vole, tuto máš tú pesničku. A toto máš čo isté. I want to die. Čo tu mám tancovať na to? Toto vypadá fakt dobre. Nehovorte, že so mnou nesúhlasíte. Lebo toto fakt vypadá dobre. Tento loading screen. Tuto si budú tancovať. Tuto máme medvedíka. Motorky sa vracajú.
Yes, bros. Keď vás mám rád, motorku. Tento skin budem používať. A vám niečo poviem. Toto hodnotím 9 z 10. Dnes sa tomu prehrajem toľko. Toto koľko robím tento pas? Len 2 minúty? Nie, to je 20 minút, ne? Šok. 20 minút? What? No nič, urobíme to teraz na rýchlovku. Už tu máme toto. Tuto máme tento. Tuto máme toto. Tuto máme toto. Tuto máme tanec, dobre. Tuto máme dobre, pekné. Tuto máme toto. A tuto máme už toho z Mortal Kombat. Dobre. Tuto máme toto, dobre. Tuto máme toto. Dobre. Tuto máme toto, dobre. Tuto máme toto, dobre. Tuto máme toto, dobre. Toto máme toto. To sa mi páči. Ne? No. Nemám ťa rád. No dobre. To je, myslím, že koniec toho typka. Aha. Počkať. Dobre, a tuto vlastne ešte ideme tento bonus reward. Čaute ľudia. Počkaj, kde ste ľudia? Ľudia, čaute. Ohoho! A toto sa mi že viac páči. Toto sa mi že fakt viac páči. Počkaj. Ahojte. Dobre. Tuto máme ďalší sprej. Tuto máme 100 výbakov. Tuto máme banerikon. Inak ja sa bojím, lebo vie o tom už aj tvoja sestra. Dobre, mne to tu padlo. Môžem to povedať, alebo nie? Tuto máme výšku, neviem prečo to nie je vlog. A tuto máme zlaté hody. What? Tuto máme... Dobre, musím to rýchlo takto prejsť. Fakt. Tuto máme ďalšiu, túto cute babu. Počkať ľudia. Dobre ľudia, a teraz to rýchlo prejdeme. Hej, Manda. Toto máte. Môžem používať dobre. toto niekedy, Toto máte, keď toto budem máte. na doplnú. Toto máte, dobre. Toto máme teraz toto. Lebo ja si chcem hrozne zahrať bez vás. Bež. A môžeme tu byť? Aha. Čo si to robil? A dobre, takže toto je koniec videa. Takže dajte like a odber. A čus. Čo? Pozrite si aj mňa na... Ako sa... Ja neviem, jak sa volám. Na TikToku. A ja aj na TikToku. Tam sa Na volám... YouTube si ukúknite. Áno, tam sa volám Vanda jedna niečo. Si tam dajte. A na TikToku sa volám Vandička. Dobre, čo? Čus.